Takže čaute, ukážem vám nadpodstatnejšiu vec, ktorú budete potrebovať. A tá je samostatná hra World of Warcraft Lich King verzia 3.3.5 a ukážem vám, kde si ju môžete stiahnuť. Takže tu máte stránku túto Pirate Bay. Tu už dáko nájdete určite. Normálne do Google dáte Pirate Bay, no a hneď kliknete a vlastne ho nájdete, túto stránku. Tu si dáte normálne takto World of Warcraft Lich King, tak. Takže nie tak, ale tak. A ešte, že 3.3.5. No a dáte Enter. Mne to asi neukáže, lebo... hej? Lebo teraz stiahujem, hej. Kadečo, filmy. Takže tu máte hneď toto prvé. World of Warcraft 3.5, je to full a má to 16 GB, 670 KB. Sa mi dá. No. Ale budete asi potrebovať torrent. A torrent to je ľahké. Pôjdete do Google, dáte torrent, môžete stiahnuť aj verziu 2.2.0 a to keď ťahnete, nainštalujete to normálne, bez žiadnej chyby a potom vám ukážem, takže tuto vidíte Download Torrent Using Management, čo to je. Kliknite na to, no a ukáže sa vám taká ponuka, kde dáte všetko OK. No a potom sa vám to stiahne do toho torrentu, táto hra, a môžete hrať. To je asi tak všetko z tohto tretieho dielu. Robím ho asi posledný z tejto časti World of Warcraft verzia 3.5. Takže sa s vami lúčim. Ak sa vám to páčilo, dajte like, keď nie, tak dislike. Čau.